Poďte nové videjko od Nate Banana, zase majú dajakú trapnú sráčku. Zase dali dačo trapné, zase čo nebude mať pointu, hlavu a petu a žiadne rozuzlenie. No daj. Naked Bananas. Typy zľaknutí. No možno konečne to budú starí one Naked Bananas. No poď. Počkaj. Try to get by, pushing eyes, a kamatelu, a my try be. Som nome sedel za volantom. A tam jediné čo treba proste tak je akože plyn brzda. Lebo to nemá spojku, hej, to je bez spojky. Štartuje sa na brzde, hej. No a toto, že to je automatika, že tam nemusíš nič proste s tým robiť. A som dupol na plyn a so štyrmi. No, vypni sa hošku. Babylon upon my case. Keď hemeroidy mi prešli už, akurát ešte ten pásový opar ma trápi, no miešok má celý zaparený. To jako mu čapol. No miešok má celý zaparený. Ja nie, to bol len tento efekt. Zdeš, že mu fakt takú čapol. Frajer buzna. Piče kurva. Piče kurva. Ale ísť na kde. Ja to zrieľ. Jaký že? Jebe, to nebol gol vôbec. Jak nebol? Kde je to brána? Hiha. Ten čo vždy vrieska. Na Orave dobre, na Orave dobre. Aaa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 
Ahojte, ja som Petike z Crazy Media 12 a mal som sa tu stretnúť s Tomášom a idem ho nastrašiť. Poďte sa so mnou na to pozrieť. Debilko. Som sa vôbec nezlakol ináč, keby si chcel vedieť, hej? Toto dienu. Samo, čau. Myslíš, že som vás zlakol, ty kokotko? Tommy. Toto sú Naked Bananas, takto ich poznám, kurni. No je, že like na video, bam, konečne. Konečne, že 85, z 85% vecí som sa zasmial, normálne na videu. Nejaká hlavička, petička, ideme výborne rankedy zahrať batalion. Poviem, typy zľaknutí, no táto ten akože frajer buzna, táto bol najlepší. Jihá!